Súboj dvoch mužov s veľkou cťou, tajomstvami, pýchou, priateľstvom i nepriateľstvom, ale i večná téma lásky či nesmyselnosti vojen. To všetko sa odohrávalo na divadelných doskách Mestského kultúrneho strediska počas druhého večera festivalu Aničky Jurkovičovej. V rámci festivalu Aničky Jurkovičovej sa na divadelných doskách Mestského kultúrneho strediska predstavilo divadlo Hubová so svojou inscenáciou Dvaja muži v šachu. Komédia o láske a nezmyselnosti vojen sa odohráva v 18. storočí na vidieku v Taliansku. Autorom hry je významný český divadelník, spisovateľ a výtvarník Miroslav Horníček. A my sme trošku tú hru sa snažili oživiť, že sme vkomponovali do jeho hry aj také medzi piesňové vložky, ktoré spieva ľud, ktorý vlastne tvorí taký dedinský chór k tomu príbehu. My som povedal, že to je taká horničková lysistrata. Po 56. raz a znova zbytočne. O, bravo, bravo, Marcello. O, Madonna mia, Giacomo, on vás chytil. Ochotnícke divadlo z Hubovej pri Ružomberku má viac ako storočnú tradíciu. V súčasnosti pôsobí v rámci občianskeho združenia, ktoré bolo založené v roku 2013. Má 42 členov rôznej vekovej kategórie. Talianske ženy túžiace po láske v tejto inscenácii stvárnili Beata a Terézia Olosové. Ja som Bianka, troška tá koketnejšia žena, ktorá akú takú skúsenosť už má. No a zaučam svoju mladšiu kolegyňu do tajov týchto trošku takých ženských intríg. Som členkou asi 7 rokov. Začínala som popri mojej tete, ktorá ma zavolala do divadla a začínala som ako predávač novín. O kvalite a umeleckej úrovni súboru svedčí jeho 21-násobná účasť na rôznych súťažných i nesúťažných celoštátnych festivaloch, z ktorých si priniesol niekoľko ocenení. 5-krát sme sa dostali na scénickú žatvu v Martine. No, tak to by som považoval za taký najväčší úspech. A nie len to, ochotníci majú za sebou niekoľko desiatok vystúpení doma i v zahraničí. Myslím, že s divadlom zažívam veľa toho. Cestujem po Slovensku aj po iných krajinách ako po Srbsku. Tam máme veľa dobrých kamarátov. Amatérski herci do Nového Mesta nad Váhom zavítali už po druhý raz. Keďže jedná sa o festival, ktorý je venovaný žene, prvej herečke, takže aby sme neurobili zlé meno ženám herečkám, sa budeme snažiť podať čo najlepší výkon. Prostredníctvom divadelných vystúpení sa združenie snaží o zachovávanie a obnovu miestnych kultúrnych ľudových tradícií. Žaneta Miklovičová, Televízia Pohoda.